Toto už nekupuj. Rýchlejšie, lacnejšie a lepšie. Rýchlejšie? Ako rýchlejšie? Rýchlo. Pozeraj. Škoricové sušenky, kondenzované mlieko, škorica, roztopené maslo. Pomixujeme a máme hotovo. Moc husté. Ukáž. Potrebujeme tam niečo pridať. Maslo, olej. Čo je v tomto? Olej je. Pridáme tam ešte maslo. Vyzerá to divne. Toto chutí lepšie. Ako to robia? Čo by som tu ešte pridala? Olej. Skúsime tu ešte pridať olej. A potom už neviem. Trochu sa to podobá, ale moc nie. Cukor ako keby tam chýbal. Keby tam dám ešte to sálko. Mlieko keby tam dám. Teraz sa to začína podobať. Mňam. Nie je to moc sladké. To vyzerá naozaj dobre. To je viac sladké. Toto sa mi podarilo. Som myslela, že to vyhodím do koša. V mojom vidno aj škoricu. Tuto pravdepodobne bude iba nejaká škoricová aroma. Chuť. Úplne hrá tá škorica. Domáci je naozaj lepší. Lahodnejší. Naozaj ho už nemusíte kupovať. Urobte si tento domáci. Ahojte. Rozbije sa to?